Snahou vedenia zábavno-obchodného centra Max je vytvorenie rôznych sprievodných podujatí, vďaka čomu na Deň otcov praskal Max v Trenčíne opäť vo švíkoch. Organizátori tu pre svojich návštevníkov pripravili ďalšie kolo populárnych pretekov lezúňov, na ktorých sa tento rok zúčastnil úctyhodný počet 87 malých pretekárov. Každý súťažiaci mal na 5-metrovej trati svoju osobitnú taktiku. Najrýchlejší bol napokon 11-mesačný Romanko, ktorý dosiahol zatiaľ najlepší čas, a to 8,8 sekundy. Pred záverečným kolom v Žiline má tak najväčšiu šancu na zisk elektrického autička značky Mercedes a pre svojich rodičov môže vyhrať víkendový pobyt v Poprade. A to nie je zďaleka všetko. Už teraz sa môžete zúčastniť fotosúťaže o najkrajšieho lezúňa. Stačí, ak na facebookovú stránku zábavno-obchodného centra Max Trenčín pripnete fotografiu svojho malého lezúňa. Hlasujte, zdieľajte a vyhrajte niektorú zo stavebníc Lego Duplo. Hlavnou akciou je však veľká letná spotrebiteľská súťaž o veľmi zaujímavé ceny. Bližšie informácie sa už čoskoro dozviete na facebookovom profile zábavno-obchodného centra Max Trenčín.